Dobrý deň, priatelia, vítajte opäť v rozhovoroch s Inveltom. Dnešnou témou je antidumping, prečo sa vytvára, kto je za to zodpovedný a akým spôsobom sa pretavuje antidumpingové zaťaženie do finálnych cien produktov, ktoré nakupujeme. Čo to vlastne antidumping je? Antidumping je vlastne nadmerné colné zaťaženie na určitý typ tovarov. Kto je za to zodpovedný, kto vytvára antidumping a na základe čoho? Tu sa už téma začína trošku komplikovať, pretože nie je vždy jasné, či daný tovar je alebo nie je nebezpečný pre daný trh. V princípe to funguje tak, že Európska únia uvaľuje antidumpingové clá na tovary, ktoré sú dovezené z tretích krajín, na základe informácií od európskych výrobcov, na základe hodnotení komisí a tak ďalej. Antidumpingové clo sa počíta tak, že ak má daný tovar určité colné zaťaženie, napríklad 3-4%, tak sa k týmto 4% priráta ďalšie antidumpingové clo, ktoré môže byť naozaj vo výške 30, 40, 50, dokonca až 100%, možno 150% na daný tovar. To spôsobí to, že dovozca toho tovaru musí platiť clo v takejto výške a výrazne sa tým obmedzí dovoz tohto tovaru. Prečo sa to robí a kto je za to zodpovedný? V princípe je to ochrana trhu. Ako náhle Európska únia potrebuje ochrániť daný tovar, pretože sa vyrába, je tam tradícia, je tam zamestnané množstvo ľudí, je veľmi dôležité, aby trh bol chránený a v prípade, že krajiny, ktoré pomáhajú výrobe a dotujú výrobu štátov v tretích krajinách, konkrétny príklad je napríklad Čína automobilky, nie sú európski výrobcovia automobilov schopní konkurovať. A tým pádom nie je možné, aby predávali za štandardné ceny, na ktorých môžu mať zisk. Na základe akých podnetov ale antidumping vzniká? Sú to rôzne podnety. Môžu to byť spoločnosti, ktoré vyrábajú určité tovary a tie sa nakontaktujú na Európsku úniu a ich činiteľov a informujú o tom, že čínsky, indický alebo africký tovar má extrémne nízke ceny, za ktoré sa dováža do Európy. Na základe toho Európska únia urobí nejaké skúmania a vyhlási, že áno, tento tovar je spravidla dotovaný buď štátom alebo nejakým iným subjektom a preto je potrebné zakročiť a uvaliť na daný tovar antidumpingové clá. Problematika antidumpingu sa ale netýka iba tovarov. Je to naozaj trošku zložitejšie. V prvom rade v takom globálnom hľadisku môžu byť antidumpingové clá uvalené na celú krajinu. Všeobecne sa predpokladá, že po nástupe Donalda Trumpa na post prezidenta sa uvalí antidumpingové clo na celú Čínu. To znamená, že absolútne na všetky produkty, ktoré sa z Číny budú dovážať. Následne môže byť antidumping na určitý druh tovaru. To znamená, v našom prípade je to napríklad na dlažby, obklady alebo na určité stavebné veci, ktoré sa dovážajú hlavne z Číny a azijských krajín. Ale nemusí to byť iba na tovar, môže to byť napríklad na poddruh určitého tovaru. Dobrým príkladom sú pneumatiky. Na štandardných pneumatikách na autá je štandardné, myslím, že 6 až 8% clo. Na pneumatiky pre lesné stroje alebo stroje, ktoré pracujú v lesnom strojárstve, je napríklad nulové clo. Ale na pneumatiky na nákladné autá, keďže tie sa extrémne veľa vyrábajú v Číne a štát ich dotuje, je uvalené antidumpingové clo. Ďalej môže byť antidumpingové clo uvalené iba na určitých výrobcov. Teraz sa veľmi jasne špecifikovalo, na ktorých výrobcov automobilov v Číne bude uvalené aké clo a je tam naozaj rámec od 20% až po 39% podľa toho, akým spôsobom dotuje Čína toho, ktorého výrobcu elektrických aut. Poddruhy antidumpingu sú aj z tzv. Časového hľadiska. To znamená, Európska únia môže uvaliť na nejaký tovar aj tzv. Predbežný antidumping. To znamená, že zatiaľ sa skúma, či daná položka je dotovaná štátom a na základe toho, keď zistia, že áno, tak sa na to uvalí dodatočné clo. Najväčšou kontroverziou z môjho pohľadu je ale tzv. Spätný antidumping, kedy Európska únia rozhodne, že všetok tovar, ktorý bol dovezený povedzme od roku 2023, napriek tomu, že na ňom nebolo uvalené predbežné clo, ani predbežná položka, bude spadať pod určité antidumpingové clo.
To je extrémne nefér hlavne pre dodávateľov a pre dovozcov tovarov, ktorí nie sú informovaní o tom, že na daný tovar bude antidumping a už vôbec nie o tom, aká výška toho cla tam bude. To znamená, že vy veselo predávate váš tovar, váš odoberateľ vám zaplatí faktúru a následne rok, 2 na to vám Európska únia oznámi, že musíte všetok tovar, ktorý ste predali 2 roky spätne, znova precliť a zaplatiť štátu clo. Toto nie je výmysel, ale toto sa reálne stalo konkrétne asi 8-9 rokov dozadu a bolo to v oblasti šrobov, klincov a spojovacích materiálov, kde množstvo firiem z Európy sa následne súdilo, množstvo firiem skrachovalo, pretože tie antidumpingy boli vo výške desiatkách percent a firmy samozrejme neboli schopné takéto obrovské sumy splácať. Akým spôsobom sa teda antidumping podieľa na konečnej cene tovaru, ktorý doveziete? V prvom rade si treba uvedomiť, že tovar nie je samostatná entita. Že pri preclení, či štandardnom alebo antidumpingovom, musíte vždy počítať s hodnotou tovaru a s hodnotou prepravy. A z konečnej ceny sa následne vypočíta clo. A toto je ešte zložitejšie, pretože preprava pri vypočítaní cla a DPH sa delí na 3 časti. To znamená preprava, ktorá je na mori alebo vo vlaku, preprava, ktorá je v rámci Európskej únie a preprava, ktorá je v rámci Slovenska. Na každú jednu z týchto častí sa vzťahuje iné clo, iné DPH a teda každú jednu treba počítať samostatne. Keby sme si dali na príklade pneumatik na nákladné autá, o ktorých sme rozprávali, je výpočet následovný. Hodnota pneumatiky je povedzme 100 eur. Ku tej hodnote pneumatiky si treba pripočítať hodnotu prepravy. To znamená, prepravíte povedzme 20 000 pneumatík v jednom kontajneri, tak treba rozložiť časť, ktorá sa týka iba prepravy po mori, rozpočítať na tie pneumatiky a následne pripočítať antidumpingové clo. Pozor! Časť prepravy, ktorá je vnútrozemská, to znamená od prístavu smerom na vykládku na Slovensku, na tú sa clo nepočíta a nepočíta sa na ňu ani DPH. Je to jednoducho pretože v rámci Európskej únie sa nepočíta ani clo, ani DPH. A následná posledná časť, to znamená smerom od vykládky pravdepodobne v Dunajskej Strede alebo v Bratislave, tovar smerom k vám nezapočítava clo, ale zase započítava DPH. Je to extrémne zložité a je extrémne zložité vypočítať tovar, na ktorý sa týka antidumping. Pretože pokiaľ preprava je extrémne dôležitou súčasťou a podieľa sa na celkovej výške tovaru, je aj antidumping počítaný z tej prepravy. To znamená v prípade ako počas korony alebo v nedávnych časoch, keď preprava povedzme z Číny na jeden veľký kontajner bola $15,000, tak vy by ste museli platiť antidumpingovú sumu práve z časti, ktorá bola najvyššia. V tomto prípade okolo 9 až 10 tisíc dolárov. A keď máte antidumpingovú časť povedzme 30 alebo 40%, tak áno, reálne zaplatíte 40% z 10 000 dolárov navyše. Neustále dostávam otázky, na ktorý typ tovarov sa antidumping viaže. Táto listina je naozaj extrémne dlhá a stále sa obmienia. Je tam množstvo predbežných položiek, množstvo vecí, ktoré sa stále skúma a podobne. Ale medzi tie najdôležitejšie sú povedzme automobily, tam je antidumping od 20 až do 40%, ale iba na automobily, ktoré sú z Číny. Potom sú to elektrobicykle z tretích krajín, na ktorých je 89% antidumping. Bicykle, na ktorých 89% antidumping. Stavebné materiály, ako je napríklad obklady, dlažby, stierkové omietky a tak ďalej. Je tam množstvo vecí, ktoré prichádzate denne do kontaktu, ako napríklad porcelánové šálky, spojovací materiál, ktorý som spomínal, ale určitým spôsobom aj potraviny, textil, oceľ. Pretože je ťažko povedať, či 14 až 18% clo je antidumping alebo je to štandard, ktorý by sa mal dodržovať. Tu je dôležité povedať, akým spôsobom sa dá antidumpingu vyhnúť, samozrejme v rámci zákona, a akým spôsobom môžete doviesť tovar aj bez takého vysokého colného zaťaženia. A to je alternatívna krajina alebo alternatívny tovar. Ideálnym východiskom je napríklad Vietnam,
ktorý na množstvo tovarov má nulové colné zaťaženie. Je to spôsobené minulosťou, ktoré Slovensko s Vietnamom má a práve preto množstvo vietnamských tovarov je bez akéhokoľvek cla a veľmi sa oplatí dovážať. Poslednou témou je nejaká oprávnenosť alebo kontroverznosť samotného antidumpingu. V prvom rade oprávnenosť je spôsobená hlavne lobistami, pretože štát alebo entita ako Európska únia sama určite nepríde na to, že na daný tovar je vysoké alebo nízke clo. Toto robia lobisti daných firiem, ktorí daný tovar vyrábajú a samozrejme prídu tlačiť na Európsku úniu s tým, aby zaťažila dovoz z tretích krajín antidumpingom. Či je to oprávnené alebo nie je veľakrát otázkou a je to veľakrát otázka hlavne kontroverzie. Práve kvôli tomu, ako napríklad spomínané bicykle alebo elektrobicykle alebo elektroautá. Na jednej strane sa snaží Európska únia byť lídrom v rámci zelených technológií, prechádzať v rámci miest a obcí na zelenú mobilitu, sledovanie svojej CO2 stopy, ale na druhej strane uvalí na povedzme elektrobicykle alebo elektroauta 89 respektíve 30% antidumpingové clá. Je veľmi dôležité si povedať, čo je našim cieľom a či je cieľom ochrániť jedného alebo dvoch výrobcov, alebo či je dôležité udržiavať environmentálnu politiku alebo reálne hodnoty, ktoré Európska únia celý čas sleduje. Verím, že táto téma bola pre vás prínosná. Ja sa na vás pri ďalších témach opäť teším. Moje meno je Michal Malík za portál e-shipping.sk.